Ahojte! Ako vidíte, dnes tu nie som sama a mám tu opäť po roku svoju sestru Peťku a dnes nebude ona ličiť mňa, ale ja budem ličiť ju. Keď ste minulý rok nevideli to naše spoločné video, tak sa na ňo chodite pozrieť, dám ho niekde tu alebo tu, niekde to vybehne alebo dole do infoboxu a vtedy ona ličila mňa, takže som si povedala, že dnes naličím ja. Jo, ja už som naličená, aby som to nebola taký kus zemiaku, hej. No a ja naličím ju. Teším sa. Pozorám na teba. Skincare si dnes ráno urobila? Ale, umyť tvár, dať si nejaké sérum. No. No, takže šup do kúpeľne. Ale. Skincare aj ráno, aj noc? Áno, samozrejme, však rána skincare. Poď bližšie, nevidno ťa. Rána skincare. Skincare. Dobre, ešte sa máš čo učiť, nevadí, naučíme ťa. Ja. Musím si robiť skinka. Treba aj ráno, aj večer. Nechceš mať výrážky? Nie. No tak skinka, aj ráno. Aj ráno, okej, okay, dobre. Aj do školy nestihnem. Staneš skorej. No a teraz ti dáme niacinami, to tiež máš doma, ale aj od iné značky. Keď je tak hlavku sa... A môžeš to rozďabeť? A toto všetko si musíš spraviť. Oh my god. Ježiš, umyť tvár, dať tonikum a dať aspoň jednu sérum. A BB cream na vrch. Skincare urobená, ináč niacinamid je veľmi dobrý ako podklad pod make-up, lebo on reguluje masnotu, sťahuje poriky a tieto veci. Ja som sa rozhodla, že robím takýto jemný make-up, takýto nositeľný, denný, nie žiadne jednoročné takéto veci, lebo idem potom von, ano, keď si nebude burka. Takže niečo také jednoduché, ako mám ja. Ja mám sa trošku viac. Ano, hej. Ale taký make-up, dajme tomu, že back to school make-up. Hej, už sa tešíš do školy. Nie, prosím. Však si nebola v škole, neviem, jak dlho. 3 mesiace? A pol? No, takže ja jej dám teraz tento make-up od Belle, je to hypoallergenic, čiže nemalo by jej to zhoršiť akné. Je taký prirodzenejší, toto je odtieň 0,2, taký by jej to mohlo sa, nevadí, trošku možno zoxiduje. A zároveň je taký na pleti prirodzený a nevytvára masku. Tak... Dobre, teraz dáme korektor. Dobre, dávala by som ti na Catrice, ale ten mi akože vyschol. Aha, takže dáme ti Revolution Conceal and Define. A toto je C6. Neviem, či bude dobre farbne, ale korektor mal by trošku svetlejší, nevadí. Keby, tak dokorigujeme to bronzrom. Dobre, dáme ti poriadne, takže budeme šetriť. Toto dorovnáme s bronzrom. To nebolo také biele, že si jak duch. To v Ázii tak robia, ešte bielšie. Hej, oni sa také až biele dávajú, hey, ako to už je. Ako na kamere to vyzerá dobre, hey, ale myslím si, že na život to v realite to nemôže vyzerať dobre v realite. To nemôže. Robí biele, jak stena to. A tu práve, že ľudia sa opáľujú a chcú byť... Hej, áno, to sú... Každý to, čo nemá. Hej, presne tak. Zafixujeme to, aby sa to nerozteklo, aj keď dnes je dobre počasie, lebo nie je teplo. Nie je teplo, hej. Keby je teplo, tak ten make-up sa rýchlejšie roztečie. A použijem tento od Catrice. Iba jemne, tak jemne zafixujem. Netreba ti veľa pudru, bo to je zapudrovanie. Teraz poďme robiť obočko. To je trošku výzva, lebo nemáš ho vytrhané. Hej, teraz čo iba, s tým? Iba jemne ti akoby dorobím chlopky tam, kde ich nemáš, ale ty máš lepšie obočie než ja, lebo tebe ide až po tade a mne končí obočie tu. Naozaj? Hej, ja si musím toto tu všetko otáde, vidíš, mám dokreslené. A tebe ide až to, čiže ty budeš mať lepšie. Jak to sa je narodiť? Iba jemne vyplníme, najprv zoberiem tú ceruzku od Catrice, Eyebrow Stylist. Neviem, bo už to mám zostruhané a to je od 0,40. Don't let me brown. No, obočie vyzerá tak...
Vyzerá to... Ale nevyzerá to až tak zle. Teraz môžeme ísť na tienie a rozmýšľala som, že by som ti možno urobila také iba... Jemné. Možno jak sliče korejky, iba jeden tieník, tak niečo hey. Rúžové s touto revolučnou paletkou. Pozrieť, tak pekná. Jej. To je Forever Flawless Unconditional Love. Čiže tým si predstaviť túto, že toto má celé viečko a toto iba tak ako takýto. Tak okolo. To a dole na spodnú by sme dali nejakú túto. Hey. Alebo túto. Tak iba. Jemné. Dievčenské, hey. Také romantické. Mm-hmm. Použijeme túto farbičku Unconditional. Unconditional. Tam pekná. Mm-hmm. Jemná. Celé vnúčko. Máš úplne iné oči než ja. Mm-hmm. Totálne. Mm-hmm. Divné mám. Divné mám oči. Ako oči. Je to oči, keď sa vyťahá, tak bude to aj viac priestoru. Mm-hmm. Ja sa pozriem na videá, že každý má také veľké viečka, že toľko farby sa tam nanesie, tak ja to skúsim a... No, no musíš si nájsť taký tutoriál, kde má tá baba podobný štýl oka, jak máš ty. Tebe stačí naozaj takú jemnú farbičku na celé viečko. Nepíchať a to ešte tiec. Toto máme a môžeme ti dať to iba na stred viečka toto, trošku to rozžiariť. Aj do vnútorného kutíka by som dala toto. A možno by som ešte zobrala nejakú inú paletku, niečo. Uvidíme, ako to vyzerá s týmto. Ale na to nepoužijem štetec. Lebo štetec nenaberie, tak zoberieme takýto smiešný. To väčšinou používajú korejky. Toto oni nepoužívajú štetec, oni takéto používajú, ale také, že menšie tie. No vieš, druhé, hej, ako na to použiť. Ale toto je z takých paletík, ono sa to aj pekne umyť. Hej. Ale je to dobré, lebo nájdeme na tie... To nanesie tie, toto. Hej, tieto leskle. Leskle to urobí. Lebo dá sa aj s prstom, ale s prstom napríklad neviem, aspoň aj úplne do vnútorného kutíka a niekedy čapnem aj niekde vedľa. Toto je také špicaté. Dá sa s tým pekne naniesť, zachytiť tú farbu. Vidno, čo robím. Ja neviem, čo vidno vôbec na tej kamere, čo robím. Dobre, môžu otvoriť. O, máš tak pekný lesk vnútri. Je taká väčšina farba. Farbička. Official. Official. Hore, pozeraj. Tvárim aj takto, iba s očami hore pozeraš. Žijem s týmto aplikátorikom. Ako s takýmto aplikátorikom som sa ličila celé svoje tínežerské roky, lebo na štice som nemala. A štice aj neboli, takže teraz vieš kúpiť na každom kroku, lebo v drogerke štice ako... Tak je, také nebolo. Bolo vyrovnané. Ešte som trošku šahla aj do tejto Promiser a tu na trošku stmavila to viac. Dobre, nie? Hej. A dáme iba ceruzku, aby sme zachovali taký jemný, taký svieži luk. Nedáme nejakú čiernu, takú brutálnu. Dáme ceruzku. Mám tu od Essence, toto je Kyle Pencil v odtieni 08. Tedy toto som mala v adventnom kalendári, ale ako Také viacničky. Ale myslím, že ono sa dá kúpiť aj normálne, iba nemá, takýto vianočný motív. A taká pekná, tu som ju už zvočila, takáto dobré kreslo, takže dúfam, že sa nebude otlačiť, ale dáme ti iba, a to by trebalo dať, vieš, na tú vodnú linku. Toto ti nebudem dať, bo ti vypichnem oko. Počkaj, som si nadýchnuť. Sebe neviem urobiť normálnu vodnú linku. Väčšinou si dávajú Korejci len tu na. Oni si to iba... celé nerobia. Hej, tu na konci. No oni si, vieš, ako dávajú? Oni si dajú, jak ja mám, pozri, vieš, hornú podnú linku, že znútra si to vykreslia. Hej. A potom iba tak. No to ja ti robiť nebudem. A ty tebe asi si vypichneš oko. Hej, a ja by som si sama vypichla oko, takže... Teraz zatvor oko. A to robíme tak, to bude slepšie. No ti musíme tiahnuť oko, čo ja nerada robím. A ty ešte si mladá, ešte ti môžeme ťahať viečko. To vadí? Keď budeš stará, hej. Mhm. Trošku ti tak predĺžiť oči.
Mm-hmm. Také si nemôžem urobiť. Prečo? Taký štúdny, to, na mňa to nevyzerá dobre. Mm-hmm. Ja mám úplne iné oko. Hej, keď sa tak snažím urobiť, tak to vyzerá tak divne. Ty máš divne. Iné, ty to tak máš tu na dole, ja to tam mám. Ja, ty máš tak, hey. ja mám tak. Tak, hej. Hej, čiže u mňa to nejde, tebe sa dá tak pekne potiahnuť, ale mm-hmm. u mňa ide to oko hneď tak a... Mm-hmm. Dobre, čiže oči by sme mali, ešte riasenku, no, ale riasenku si musíš dať sama, uh-huh. lebo to sa nedá, mám takúto Essence, Extreme Volume, pozrieš sa, či kefka, neviem, aké máš rada kefka, to má takú fajnú kefku, uh-huh. mohla by byť dobrá. A zrkadielko. Opatrne, že to rozžabe. Oh no, čo keď to rozdávam? Nechytaj to. Nechytaj to, tak to necháš zaschnúť a potom dáme dole. Nechytaj to. Mám to v oku. Pozraj sa hore. A mám niečo v oku. Si si džabla do oka s tým. Áno, mám pocit, že hej. Riasenku, dám ti ju ja, zoberiem takú s menšou kefkou a takú, čo možno už taká trošku polosuchá, aby nebolo úplne mokré, lebo ty klipkáš veľmi s očami. Mm-hmm. Ešte dáme líčka, konturovať možno trošku čelo, lebo máme vysoké čelo pod tátovi. Ale dáme skôr líčka, to je také dievčenské, kontúru ti nebudeme robiť, to je zbytočné, si mladá baba, zbytočne robí nejaký... trošku dáme možno highlight na nos. Trošku akoby takú tu už... Trošku akoby vyšší nos, za ktorý nemáme, hej. No, hej. Rozpúčené nosy. Rozpúčené nosy, hej. A pery. A pery by som ti mohla robiť také akoby korejky, veš, také, mm-hmm. také mini... Tak v strede to nás robí, hej. Také akoby ombre, hej, že vnútri je tma, akoby tmavšia farba. A vonku je akoby foundation, tie si dajú. Hej, že nemajú tak, že ohraničené, lebo tu sa práve že robí tak, že sa dá kontúrka, aby tie pery boli práve že veľmi veľké, ohraničené, hej. Ale tam práve, že sa sústredia na to, aby pery boli malé a potom, keď sú pery také miniatúrne, tak viac sú oči zvýrazné. Hej, presne tak, oči, hej. Musí byť väčšie. A použijem túto paletku od Gabrielle Salvete, Contouring Palette, to je takýto celkom prirodzený taký bronzer. Bronzer, hej. A tu máme aj, highlight. Ale highlighter ti nedáme tento. Použijem tento od Catrice, tento je taký pekný. Vyzerá to. Prirodzený. Toto je veľmi, veľmi pekné. Ja normálne z tohto nemôžem, toto. Neviem, či to bolo vidno. Trošku zmenšíme čelo. Rýchla plastika, ne? Hej. Dobre, keď si bola vo Vietname, čo tam také iné, než tu ako... Nieč ako... Také, čo najviac si všimla, že nie som to zvyknutá, lebo žiješ tu na hej. Hej. Určite cesty, doprava a toto. A chodia na motorkách, na bicykli, nie? Oni väčšinou chodia na motorkách. Motorky sú i tá hlavná, že... Dopravné toto, čo ja viem. Motorky. Dopravný prostriedok. Dopravný prostriedok, áno, tak. Neviem, a proste oni tam nemajú semafóry. Nie? Nie. Ani nemajú tie biele čiary. Ako jak sa, ako... Idú, hociak. Dobre, žiadny policajti, ideš jak ty, zrazíš sa, ideš do nemocnice, mňa to nezajímá, ty ideš jak chceš. Ale naozaj, myslím to vážne, ale... Lebo my keď sme boli v Egypte, tam tiež napríklad nemajú semafóry, ale oni trúbia. Ten, kto prvý zatrubí, ten ide. Keď sú na križovatke, zatrubíš, ideš. Wow, dobre. Tam v kuse sa trúbi, tam je taký hluk. Oj, aj vo Vietname, v kuse hluk tam je. Tu sú krajšie v tomto. Yay, toto je brutálne, hey. Lebo tu je 8 týchto a naozaj také pekné, hey. Taká peach alebo táto, mm-hmm. Tieto sú také pekné, to je tá paletka Roxy. Rúžová. Hey. Dobre, dáme toto. Nemajú nejaké názvy, takže toto. Pozri, ako to je pigmentované.
Ale nie je to matné, len je to trošku akože lesk, hej. Mhm. Akože tá pigmentácia. Na to, že to je lesk, akože... To je dobré, to je dobré. Ako to nie je úplný, že lesk, je to skôr taký, že akoby rúž, čo sa... Či nie? No, myslím, že veľmi brutálne. A vieš, keď sa to takto roz... A hodí sa to k tomu, čo je, ako mám oči? Vieš, lebo... Ale iba tak jemne dovnútra ti dám, vieš. A toto ešte aj vonia. To sú tie voňavé, toto je soft caramel. Rob tak. Otvor tak. Viacej. S púdrom. To sa zafixujeme. Tak urobíme tak. Okej. Môže byť. Môže byť. Takže korejské pery máme hotové. A ešte, čo sme zabudli? Setting spray. Máme tu na Urban Decay. Už aj tak sme vyšli z drogerky vonku. Ale, a drogerkové tu asi ani nič nemám. Zatvor oči a nedýchaj, keď to vdychneš, tak je to... Počkaj. Nadých. Takže takýto jemný dievčenský look na bežný deň. Deníky by sa dali jemnejšie, tak dá sa aj tak. Pery sú tiež jemné. Iba proste zakryť proste nedokonalosti na pleti a jediné obočie, no je také, že... Obočie je také... To obočie som nijak raz nevedela. To by treba naozaj, že vytrhať, urobiť tam nejaký ten tvár. Hej, no bude to vytrháš a dúfam, že toto nespravíš. A potom by sa s tým dalo tak nejak tak hrať. Ja mám menej obočie než ti asi polovičku, takže... Keď si nevytrhám, tak sa dá si niečo nakreslať. Tak. Nie, je dorastlo, no. A ty máš aj viacej vlasov, ty máš hustejšie vlasy, dlhšie. Hej. Dlhšie vlasy, pozrite. Ja hovorím, že iď niekde to predať. Nie. Čak oni dorastú. Ale dobre, dobre, fajn, také ty máš dobrú kvalitu vlasu, také... Proste, ak sa to... Vidíte? Akože... Na budúci už mám v hlave nejaký taký koncept, čo by sme mohli my dve robiť. Ti ešte nepoviem, ti to potom prezradím. Prečo? A vám to tiež potom prezradím, takže mohla by si ešte budúci mesiac tu raz dôjsť. Dobre. A mohla by sa niečo nakrútiť. Dobre. A bude to už zaujímavejšie, už budeme aj o niečom kecať iba tu na... Takže dúfam, že ste sa pobavili, my sme sa celkom pobavili. Bolo to zvlášť, skúsim zastrčiť. Áno. Nikoho, teba. A takto, takže vidíme sa na budúce. Ahojte.